31. október 2025, Donovali, Baník 1056, to je kopec nad Somárskou lúkou, ani som to dodnes nevedel. Z Kozí chrbát bude vidieť, maličko ideme správa doľava. Prašivá, Malá Chochula, Veľká Chochula, Magúrka v blízkosti, ďalej Fedorka a za ňou aj Salatín, ale to je to také málo kontrastné. Takže Somárska lúka nad Somárskou lúkou a tu sme vlastne na Donovaloch a vidie dobre novú holu, starú holu nie, ale Zvolen. Tak idem pomedzi stožiare Leku, tak oproti ešte raz Zvolen, najskôr zľava nová hola, nádherný deň a ešte raz musím sa pokochať na kopce Veľká Chochula, Malá Chochula, Baba, a tá Baba je trošku tamto ďalej, áno, to je tiež zaujímavý kopec. Počas covidu sme tam boli, Somárska lúka, Somársky Kozí chrbát, Somárska lúka, Kozí chrbát a fantázia.